Pozerávate moderné slovenské seriály? Nie. Prečo? Preto. Nemáte na to čas? Nemám čas a... Poznáte niektoré z nich? Nie. Takže neviete posúdiť ani kvalitu. Zvyknete mávať trému? Nie. Koľko ovládate jazykov? 6. Vymenujte nám ich. Akými rečami viete hovoriť? Po slovensky a ďalej? Italiano. La pesca. A tutto bene. Zvyknete mávať trému? Nie. Polsky. Ešte? Lavobok, pravobok. Polsky a ešte ako? To je vojenský. Kde ste boli čelami, otočte sa rycami. Vymenujte nám. Vrož. Lavobok, pravobok. Zlatý socializmus. Pre nás, čo sme starší asi. Jeden to, lebo ja poviem, takže za socializmu som sa mal švajčer. Dneska je to bohužiaľ. To je o náhode, že ako sa komu zadarí. Že kedy prestanú mysleť sami na seba. A na čo majú teda myslieť? Možno aj na tých ostatných občanov, ktorí momentálne nie sú pri Válove. Lebo všade vo svete je to tak, že príde svinia k Válovu, nažere sa a potom si odíde krochkať niekde do rohu a tam si pokojne krochká až do smrti. Iba na Slovensku je to tak, že sa svinia nažere z Válova a potom si lahne do ňoho, aby si tie ďalšie svinie už ani necekli. Poď ma, cigán! Bogozni nám! Ja tu dám! Bogozni! Ja! Akbarátom! A mohli by ste na to preložiť? Že som veľký kamarát. S ľuďma, s bielima, keď som aj cigáni. Tak ja skúsim ešte jednu. No dobrá, káva. Ste dochvíľni? Nie. Čo by ste umiestnili v kaštieli, keď sa zrekonštruuje? Čo by tam malo byť podľa vás? Kostole? V kaštieli. Neviem. Viete, kde je kaštiel? Neviem. No, kde je kaštiel v Žarnovici? Tu toho vidno. Neviem, na Božnici. Jaj? No dobre, no, tak je to pamia. Povedzte, bo ja neviem, čo nosiť. Je to pamiatka a zrekonštruuje sa, tak čo by tam malo byť? Ježiško, Pana Maria. Ale myslím ako... Myslím v tej budove. Budove kaštiel. Citorín. Kam meškáte? Do práce napríklad? Nie. Kam? Nenapadá ma teraz. Ja iš gut, kamaráden, i dočan, ich dočan, funk, z noviny, iš arvadbech, ja si ťa mi kaput. No, na filme ako ja, alebo televízia Panoráma, tam tak veľmi, veľmi máličko, čo sme sa nejako podielali nejakými tými zábermi a ja teda osobne s ním nejakou tou radou, skúsenou radou. Ako môže byť budove kaštieľa cintorín? Neviem. Čo by ste, je to nejaká budova, hej? Je to budova. Je to budova a čo by v nej malo byť, nejaké obchody alebo čo? Kaštiel. Ale v tom kaštieli prerobenom. Neviem, je to z Loznici. Je to z Loznici, takže ja neviem. A kde sú? Púčo? Zedla papúče? Cigáni? Ešte akú reč ovládate? Arab? Čínsky. Čínsky? Končilo? Končilo, končilo. Poďte maj. Je niečo, čo vás trápi, čo sa týka tohto nie. Mesta? Nie som stane to. Ťažko posúdiť. Máte niečo na europoslancov? Nie. Tak všeobecne, keby ste nejakú pamiatku zrekonštruovali, tak čo by ste umiestnili dovnútra? Nejakú pamiatku zo smulých. Ale do kaštieľa.
to do kaštieľa nezmestíte cintorín. Nejakú kamarátovi alebo kamarátke. Čo tam? Nejaké pomoc alebo začím, keby treba napríklad ukázať alebo napríklad ako čo. No ale tak nejako to, čo pomôcť? Napríklad ukázať, či, počuť také. Napríklad ukázať, čo ako tak a tak. Ukázať. Ukázať. A čo ukázať? Či ako sa tam patrí, čo sa teba robí tam a tak. Veľa mladých tu bolo, školy tu boli s pani učiteľkami. Škôlky poslali, zo Žubkova nám poslali, tak ešte kto by mal prísť? No tak keď ste vy spokojní, tak by sme mali byť všetci, nie? Ja dúfam, že všetci budeme spokojní s touto tohtoročnou zbierkou Dňa narcisov. Oči, chalašo i pčelo. Ja takový. No, že takový pravda. Ja, rabotač. Čo? Po anglicky. Thank you very much. Thank you, ďakujem. Nie. Viete odpovedať aj niečo iné ako nie? Neviem, nenapadá ma teraz. Áno. Nejaké obchody, reštaurácie. Ja som bol na pici. Ale do toho kaštieľa myslím ešte, nie, sa o tom bavíme. Jaj. Kaštieli, pizzeria, krčma. Keby ste tam chodili, keby tam bola krčma? Nie. Nie, už oberiem lieky. Dobrý deň, vážení diváci. Martin Cverčiak pri telefóne pre televíziu Panoráma Žarnovica. Pri mikrofóne máme tu víťaza dnešného turnaja obvodu s obvodom, pána Luboša Šmondrka. Poprosíme ho, aby zhodnotil tento turnaj. Ťačky. Čo si myslíte o tom, ako prebiehali vaše zápasy v skupine? Pohoda lesná. V semifinále ste dostali ťažkého súpera, Fernet majstra, pána Štefanču. Pohoda telocvičná. Do finále sa mal prebojovať jeden z najlepších badmintonistov v Žarnovici, pán Frímaj, keď mu to nevyšlo s tým pánom Kubom, dostali ste ho do finále. Ako by ste skomentovali tento zápas, prosím, aspoň tromi vetami. Odveta za prvý ročník, kde som prehral 2-1. A bol síce vyrovnaným súperom, ale povedal som si, že nemám nič inšie ako víťazstvo neberiem. Takže jednoznačne som išiel do toho ako víťaz. Nikdy v živote by som nepovedal, že vyhral. Vaša skromnosť siaha úplne až do ďalekých krajín, ale je to krásne. Ako by ste pozbudili mladých badmintonistov v Žarnovici do ich ďalšieho napredovania, aby sa pridali do tohto turnaja, aby sa zúčastnili aj ďalšieho ročníka, ktorý pán Piecka bude organizovať? No, podívaj sa, šéfinko, keďže my dvaja sme ešte mladí, hej, my ešte sme mladí a kúpili sme si tieto nové rachetle, vieš, šéfinko, takže čo ti budem hovoriť, takže všetci si musíte kúpiť nové rachetle, prísť medzi nás a vyhrať. Pán Šmondrk, ďakujem vám veľmi pekne, gratulujem ešte raz k víťazstvu a zúčastnite sa, prosím vás, a obhajujte aj na budúci rok. Samozrejme, v každom prípade aj s barlami. Pre televíziu Panoráma, Martin Cverčiak, Železničná 6. Je niečo, čo ťa trápi, čo sa týka tohto mesta?